Cena primátorky je naozaj vec, ktorá je to taká možnosť, ako povedať ľuďom, ďakujeme vám za to, čo robíte pre toto mesto. Každoročne sa udeluje ľuďom, ľuďom alebo kolektívom, ktorí nejakým spôsobom prispeli k mestu, či už svojou činnosťou podnikateľskou alebo formou propagácie, kultúry, osvety a tak ďalej. Čiže jednoducho udeluje sa rôznym výnimočným ľuďom, ktorých v meste zvolen máme a my ich v podstate postupne všetkých jedného po druhom predstavíme. Takže ja by som prizvala svoju pani primátorku Lenku Balkovičovú, ktorá bude teda odovzdávať tieto ceny a my vám týchto ľudí budeme postupne predstavovať. Ja sa ešte opýtam pani primátorka, má zvolen veľa správnych a šikovných ľudí. Či by ďalej viac? Výborne, ja vám pekne ďakujem. Ja sa trošku postupím. Poďme na to. Takže prvý ocenený za dlhoročnú prácu pre mesto zvolen ako poslanec, člen komisie pri mestskom zastupiteľstve zvolen i podnikateľskú činnosť, doktor Jozef Brázdil. Jozef Brázdil sa narodil v roku 1948, je ženatý, má dve deti. Obidvaja synovia sú právnici tak, ako ich rodičia. Jozef Brázdil pôsobí ako advokát do roku 1973 do dnes. Spolu manželkou založili právnickú kanceláriu Brázdil a Brázdilová. V roku 1990 sa aktívne podielal na transformácii advokácie, na príprave zákona o advokácii a prevedení ústredia slovenskej advokácie na Slovenskú advokátsku komoru. Až v roku 2010 bol členom predsedníctva Slovenskej advokátskej komory, ve funkčné obdobie aj podpredsedom tejto stavovskej organizácie. V roku 1994 sa podielal na založení odborného časopisu advokátov, byl ten o Slovenskej advokácii, ktorý vydáva Slovenská advokátska komora, kde shodou okolností vykonáva funkciu predsedu redakčnej rady. V roku 2002-2008 bol národnou zvolený za člena rady pre vysielanie a retransmisiu, kde v tomto období vykonával funkciu podpredsedu. Je rozhodcom a predsedom Európskeho rozhodcovského súdu v Košiciach. 10 rokov od roku 1996 až po rok 2006, teda spolu ve funkčné obdobia, bol aktívny členom mestského zastupiteľstva, členom mestskej rady a predsedom komisie financií a majetku. Členom komisie financií, majetku a naozaj aktívnym človekom je dodnes. Takže doktor Jozef Brázdil. Dovolíte, aby som ešte to doplnila z toho mojho videnia, ako to doktora Brázdila vidím, lebo mňa vždy fascinovalo, že bola taková situácia v meste a politické rôzne aktivity, môžem asi vždy zachovať priezvy názor a to svoje videnie, právne videnie, logické videnie, pragmatické a to si asi najviac cení, myslím si, že nikdy neskúcal do toho, aby jedol medzi politickým smerom a spoločným vyučovanie sa začalo v septembri toho istého roku v priestoroch
príprava detí od 5 rokov, vlastné učebné osnovy a učebné plány a tak ďalej. V marci 1994 zaradilo ministerstvo školstva súkromnú základnú umeleckú školu zvolen do siete škôl Slovenskej republiky. Budovo tanečné štúdio sa stalo jednou z prvých súkromných škôl na Slovensku. V tom čase mala škola až 230 žiakov a vyučovala v jednom budovo tanečnom obore. V roku 1997 vznikol pri škole detský folklórny súbor, ktorý od roku 2000 začal spolupracovať s choreografkou a etnografkou Anderou Jagerovou. Andera Jagerová je autorkou názvu súboru Lastovičky. V roku 1999 vznikla spevácka skupina Svíli Vlčík, zmenujúca sa piesňom 20. a 30. rokov. V tom čase začali školu púšťať prví absolventi, bola to silná generácia, mnohí sa venovali tancu naďalej, buď to svojom voľnom čase, alebo aj profesionálne. V roku 2005 vznikol škola hudobný odbor netradičný a na Slovensku ojedinelý predmetom hudba a počítač. Neskôr sa pridali více nástroje, rada elektrické gitare, dýchové nástroje a spev. Hudobný odbor si byl zbrané v priestoroch materských školy na Volianského ulici a neskôr sa presťahoval do nových priestorov na ulici Štefana Mojzesa, kde sídli dodnes. V roku 2003 vznikol so žiakou hudobnotanečná odboru z Volanský Big Man, ktorý o nedlho uvidíte. A ten bol pri Lastovičkách a Svíde Zlčík z najúspešnejšej odrazníte prácu školy. Budovno tanečné štúdio vychvalo stovky detí, mladých a mnohých úspešných umelcov, napríklad Janka Vyšeková, Ľudka Terejová či Martina Hajdra-Lácová. Budovno tanečné štúdio zvol. Dlhodobo zabezpečuje účasť hráčov celoslovenských súťažiach od
starších žiačov až po juniorky. Do spoloženia hrajú žiaci v medzinárodnom rakúsko-slovenskom ligu. Každoročne to vedie 80 až 40 dievčat v závislosti od jednotlivých ročníkov. Pán Jozef Gajdrška. Mesto má spoločnosť s ručným obedom.
Mesto má jedna z tých firiem, ktoré proste v tom čase už boli, prosperovali a ešte a stále boli takí, by som povedala, dobrý daňovník, kde keď sa išlo makotrom, nikdy sa nič nenašlo, snažili sa zmysla zákona. Takže ja to mám tak zafixovaná, tých firiem totiž nie je tak veľa rozvolenie. Nie je ich málo, ale ja by som povedala, že mi dva roky stačia na to. A práve od tých 90. rokov by bolo vidieť, ako naozaj nevedená, ako napreduje, ako sa rozširuje to a ponúka tovaru pre ľudí. A myslím si, že keď sa povieme spolu, tak celé Slovensko už bude vedieť, že je to firma, ktorá pochádza, to je zvolená a dodáva nám tak naozaj dnešné korenie. Takže ja oceňujem nielen to, že sú, že propagujú mesto, ale že idú v rámci normálu, tak ako sa má a že teda fungujú korektne a že robia dobré meno zvolenú a Slovensku aj o teda. Podobne za úlohou spájala aj poskytnúť ľuďom priestor pre spoločné stretávanie sa a spoluprácu vznikol v roku 2016
2014 občianske centrum Oko na Sirius Západ. Oko pôsobí ako dobrý príklad spolupráce mesta a mimovládneho sektora nielen v rámci Zvolena, ale celej Európy. Každoročne navštevujú desiatky organizácií z rôznych krajín za účelom vyššej práce. Všetci traja poslední americkí veľvyslanci na Slovensku navštívili náš Oko. Sanne Nikol je jedna práca komunitného organizovania, je národnou koordinátorkou Európskej siete komunitného organizovania a medzinárodnou trénerkou Európskej školy komunitného organizovania. Je zapálenou aktivistkou, ktorá verí tomu, že každý môže zmeniť veci okolo seba k lepšiemu, ak naozaj chce. Sanne Nikol. Ďakujem ešte raz.
to je pre ocenie daných ľudí, ale pre naše je to takou inšpiráciou, že ako sa možno dá na ten svet malý zvolenský pozerať a ako každý môže v rámci svojho pôsobenia naštartovať veci pohľadu vecami a urobiť jednoducho toto malý smiešný zvolenský krásny zámkov, možno tým najlepším miestom na Slovensku. Takže ja všetkým gratulujem a ďakujem.